Takmer 3-miliardovú konsolidáciu, ktorú zaplatia pracujúci občania Slovenska a z ktorej nie je nadšený dokonca ani náš prezident, totálne prehlušili informácie od našich severných susedov. V noci z 9. na 10. septembra narušili vzdušný priestor Poľska ruské drony. Poľská vláda zmobilizovala armádu a spojenecké sily NATO, ktoré rovnako pomáhali zneškodniť ruské bezpilotné lietadlá, a to na území nášho spojenca. Namiesto toho, aby naši vládni predstavitelia v tejto chvíli okamžite prestali politikárčiť a nazbierali posledné zvyšky zodpovednosti za vyše 5 miliónov ľudí a prijali mimoriadne opatrenia s cieľom zvýšiť našu bezpečnosť, tak pochybujú o tom, či to boli drony ruské. Opozícia zatiaľ chystá niekoľko protivládnych protestov, týkať sa nebudú len našej nebezpečnej zahraničnej politiky, zdrvujúcej konsolidácie, ale aj znefunkčnenia parlamentu. Koaliční poslanci totiž aj naďalej blokujú výbory a zamedzujú vykonaniu poslaneckého prieskumu, napríklad v takej pôdohospodárskej platobnej agentúre, aj napriek vážnemu podozreniu z tunelovania eurofondov a štátnych peňazí. Moje meno je Karolína Pilierová, vítajte pri sledovaní relácie portálu Interes 1:1. A mojím dnešným hosťom je poslanec Národnej rady za stranu Sloboda a Solidarita, pán Alojz Hlina. Dobrý deň, ďakujeme veľmi pekne, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pán Hlina, vy máte dneska špeciálne perný deň, my sa k tomu dostaneme, ale dnes budeme prebrať ruské drony v Poľsku, aspoň v stručnosti, protesty, podozrenia z tunelovania eurofondov cez PPAčku, konsolidačné opatrenia, aj vaše stranické záležitosti, aspoň v stručnosti v SAS. Čiže toto sú naše dnešné témy, máme limitovaný čas, máme čo robiť, asi sa zhodneme. Poďme na to. Začneme teda aktuálnou témou spoza našich hraníc, aj keď nie je to oblasť, ktorej vy sa konkrétne venujete. Ale ste poslanec Národnej rady a tá situácia je naozaj mimoriadne vážna. Stalo sa to, na čo upozorňovali viacerí experti na obranu, že je otázkou času, kedy sa na územie NATO dostane nejaký ruský dron alebo raketa. Poliaci sú aktuálne v pohotovosti, Severoatlantická aliancia rovnako, bol aktivovaný článok 4 Washingtonskej zmluvy, a to teda konzultácie a najnovšia informácia, čo sme sa dozvedeli tesne pred naším rozhovorom. Bezpečnostná rada OSN bude mať mimoriadne zasadnutie na návrh teda Poľska. Napriek tomu, že slovenskí čelní predstavitelia štátu nevedia jednoznačne pomenovať, že odsudzujú tú bezprecedentnú ruskú agresiu, tak tvrdia, a teda vo všeobecnosti tvrdia, že tá situácia je vážna, ale spochybňujú v tejto chvíli, že to boli ruské drony. Ako je možné, že vláda Slovenskej republiky politikárči aj v takejto chvíli podľa vás, a čo ako opozícia chystáte spraviť? Tak ako ste aj povedali, že toto primárne nie je moja téma, a bez toho, aby to bola moja téma, viem posúdiť, že čo to je. Ako to normálne oblieva mráz toho, že to doletelo, kam to doletelo, a že čo teraz ideme s tým robiť, tak chcem veriť, že sa jednalo o omyl, že to proste niekto zle zadal súradnice, alebo čo, lebo to naozaj hrozí, a dúfam, že viete, my sme dúfali, že Rusi nenapadnú Ukrajinu, a nakoniec ju napadli. Čiže niektoré veci, scenáre, ktoré sa zdajú ťažko uchopiteľné, uveriteľné, sa nakoniec skutkom stanú. Tak... No, Rusko totižto vo februári 2022 tvrdilo, že sa nechystá napadnúť Ukrajinu. Napokon 24. februára sme to videli. Áno, no a toto je, viete, že tieto drony zblúdili, niekto zle zadal, vypil veľa vodky a zle zadal súradnice. Viete, že nevieme... Len naozaj tu pomôže len apel na rozum všetkých, ktorí, verím, že ešte niektorí tam sú, čo ho majú aj v Rusku, že proste, aby sa to nehrotilo, lebo to je zápalka. Viete, že to je naozaj, že tie procesy, tie motory sa už naštartovali, celý ten aj zbrojársky priemysel je pripravený ready to go, čiže naozaj máme čo robiť, ľudstvo má čo robiť, klíma má čo robiť, proste potravinové bezpečnosti. My máme toľko problémov, pandémií, a naozaj nepotrebujeme si znova odskúšať to, že vojna nie je riešenie. No dobre, a keby to boli naozaj, že zblúdile drony, tak bolo by to ospravedlnenie pre vás konkrétne? 19 krát bol zasiahnutý akože vzdušný priestor prekročený ruskými dronmi. Oni predsa musia asi nejakým spôsobom počítať s tým, že toto sa môže stať. No takto, ak to bolo úmyselné narušenie, tak to úplne iná kvalita toho celého posudzovania. Čiže predpokladám, že sa povie, že to bolo
neúmyselné a zbludilé drony, len potom tak koho tam majú, hej? Kto im to riadi tie drony, hej? A tak dávajme pozor, viete, aby sa naozaj, že neškrtlo zápalkou kvôli tomu, že niekto vypil veľa vodky, alebo ako, neviem, že ako to nazvať, že to sú naozaj strašne veľmi dôležité veci, lebo ak to bolo úmyselné, tak už není o čom, hej? Ak to zblúdilo, tak neviem, či bude stačiť ospravedlnenie, to treba proste nejak vysporiadať. No samozrejme, ja tu s vami nejdem teraz viesť expertízu na túto tému, ale musíme to ešte trošičku potiahnuť, lebo napríklad minister zahraničných vecí Juraj Blanár povedal, budem citovať, chcem veriť, že drony mali skončiť na Ukrajine. No, ja len pripomeniem, že tie drony nesú niekoľko kilogramov výbušniny a majú za cieľ útočiť na civilné ciele, čiže aj na matky s deťmi. Objavili sme sa na základe tohto výroku pána ministra na titulkách spravodajských článkov v Európe, taktiež aj v susednom Česku. Je to neetické, je to nemorálne, určite takéto vyjadrenie. Ak by poľská protivzdušná obrana nedokázala tieto drony zneškodniť, tak by sme sa rozprávali pravdepodobne aj o nejakých tragických bilanciách. Ale keď som načetla ten výrok pána ministra zahraničných vecí, tak či viete o tom, že sa ako opozícia chystáte napríklad interpelovať ministra zahraničných vecí, ministra obrany a ministra vnútra, aké konkrétne opatrenia v tejto chvíli idú prijať? Možno späť k tomu výroku nášho ministra, naozaj to... Pán minister je hasič, no. Viete, a neviem, nakoľko vníma ten celý kontext a či také niečo ako, že cynizmus, etika, hej, že drony mali skončiť na Ukrajine. Drony mali byť v garáži alebo niekde v silách. Hej. Drony mali byť zakonzervované, natreté olejom a čakať možno keby náhodou ako príprava. Hej. Drony nemali čo vôbec byť na Ukrajine a vôbec nie bombardovať a už bombardovať civilné ciele. Takže toto je totálne nepochopenie pozície a vlastne aj taký cynizmus, amatérizmus, všetko v kope, hej, u ministra Blanára a nám to prináša ohromné ekonomické a politické škody. A teraz, že čo my ako opozícia, viete, my tie možnosti máme. Viem, že včera kolegovia aj v parlamente sa pokúšali predkladať nejaké návrhy uznesení. My môžeme na to apelovať, môžeme to aj teraz v tom outdoore, hej, že ideme skúsiť robiť nejaké tie protestné zhromaždenia, tak ti sa tam môže na to apelovať. Viete, áno, že všetky tie možnosti, ktoré máme, ale my nemôžeme zakázať ministrovi náš zahraničných vecí nehovoriť hlúposti. No, viete, on sa prezentuje a on hovorí hlúposti. Môžeme od neho chcieť, aby odstúpil, môžeme ho dať návrh na odvolanie, len to je to, že my sme sa nedostali. My už máme vyše roka návrhy na odvolanie niektorých ministrov. Tak ja a ešte sme sa k tomu nedostali. Tak na čo to tam je v tej ústave? Tak my budeme dávať návrhy, tak potom to dajte už po voľbách. Po voľbách odídu tak či tak. Hej, že... No uvidíme, či na tejto septembrovej riadnej schôdzi sa k tomu vôbec dostaneme, ale dostanete teda, lebo asi sa zhodneme na tom, že verejnosť v takejto vážnej situácii by mala byť pravidelne informovaná a široko informovaná o tom, že čo vláda robí pre našu bezpečnosť a aké okamžité opatrenia prijíma. Vláda vie proste zasadnúť bezpečnostný kvôli, a však to už sú notoricky známe veci. Viete, tu si vymyslia, oni potrebujú vypustiť nejakú bublinu, proste zavírať, zasmradiť nejaký priestor, odviesť pozornosť, vadia im kocky dlažobné, potom im nejaký chlapík s bradou vadí, viete, že to dokážu. A teraz, keď naozaj treba kúsok od nás, hej, u suseda to lieta a nesie to bomby, tak podľa mňa áno, všetky mechanizmy, ktoré štát má na to, aby pripravoval svoju obranu, tak mali dávno byť v strehu. Vy ste to načrtli, čiže podľa vás by teraz v tejto chvíli mala byť zvolená Bezpečnostná rada Slovenskej republiky? Tak kedy, keď nie teraz, viete, tak ja neviem, kvôli dlažobným viete, keby sme dali do komparácie s tým, že kvôli čomu už bola zvolaná, tak teraz už mala byť o minútu neskôr. Hej. Ale aj keby sme nemali ten benchmark hlúpostí, ktorý máme, že my sme zvolávali Bezpečnostnú radu kvôli dlažobným kockám, keby sme boli úplne, že normálna krajina, máme klasické postupy, tak teraz je čas, u suseda to padá, no, a nesie to bomby. Ja len fakticky doplním a už to posunieme na inú tému. Cieľom prezidenta a aj vlády by malo byť určite upokojiť v tejto chvíli občanov, ale zároveň jedným dychom aj ukázať, že štát si reálne plní
tie svoje povinnosti, záväzky. Namiesto toho pán prezident povie, že sme holí bosí, môžeme sa akorát tak pozerať na tie drony, čo nám tu môžu padať a modliť sa, že nám to padne niekde do lesa a nie do obývaných častí. Čiže namiesto upokojenia občanov a riešenia situácie obviňujú teraz ako keby opozíciu, že je to vďaka nim, lebo odovzdali S-300, protiraketový systém na Ukrajinu. Áno, protiraketový systém, alebo teda protivzdušnú obranu zo zeme aktuálne nemáme, ale máme F-16. Ochranu nášho vzdušného priestoru nám zabezpečujú aj naši spojenci, rovnako na základe zmluvy z roku 2022, Poliaci, Češi a Maďari. Ak máte k tomuto ešte niečo, môžete dodať a posunieme sa ďalej. Takto, ja som sa nestal ani nestanem už nejakým bezpečnostno-vojenským expertom, možno len v kontexte toho, čo ste spomínali. Pán minister nám z Japonska niečo odkazuje. Viete, to je... Pán prezident. Pán prezident, pardon. Ja už neviem, ja sa to zabudol spýtať, ale mám pocit, že pred týždňom tam bol pán Raši v Japonsku, nie? Viete, že... Toto neviem vám potvrdiť v tejto teraz chvíli. Po týždni tam je pán prezident. A je jedenkrát, aj druhýkrát tam treba preletieť cez pol sveta na tom špeciále. To mohli o jednom vrze vybaviť. Aj tak tam nič nevybavia, tam seba fotia, viete, usmievajú, pijú víno. Nic z toho, žiaden efekt. Aj tak mohli s jedným lietadlom na jedenkrát to mohli otočiť. A že ten človek odtiaľ nám to odkazuje. Viete, prezident, aj keby vedel, že je problém, od prezidenta musíte očakávať, že proste vytvára atmosféru, že pokoja, že nevytvára hystériu. Ustojíme túto situáciu. A nie, že on tam bude z Japonska sa usmievať. Viete, celé zlé, ale žijeme to, ľudia to volia, my s tým pracujeme. Tak máme takého prezidenta, máme takých ministrov, tak dobre, tak nech sa páči, ako to chutí, tak je to tak. Lebo viete, aký signál vysielame teraz aj do Moskvy, že no tak poďte sem, lebo aj tak sa nebudeme brániť, nemáme sa ako brániť a ten Rus ešte napokon aj tak odíde. Počúvajte, ráno začnú, o 8 začnú a o 12. tu už budú stať s mávatkami na Prievodskej. Musíme to posunúť, tento rozhovor, aj keď je to naozaj mimoriadna vážna vec, teraz sme to trošičku zľahčili, aj keď to nebolo samozrejme cieľom. Pán Lina, vy dnes, keď nahrávame tento rozhovor, čiže vo štvrtok 11. septembra, krátko po 13. Organizujete protest. O 18. má byť ten protest. Keď bude zverejnený tento rozhovor, tak bude už po proteste pravdepodobne. Tak aspoň v stručnosti sa pri tejto téme zastavme, lebo dlho tu protesty neboli. Mali sme leto. Protest organizujete aj s režisérom Nikitom Slovákom. Pravdepodobne sa vám tá spolupráca nejakým spôsobom aj k príležitosti 21. augusta osvedčila. No a štvrtkový protest sa bude konať na námestí Slobody v Bratislave, len dôvod toho protestu nie je úplne jasný, respektíve asi nie je jediný. Tak aké sú tie dôvody? Technická poznámka, nie na meste Slobody, ale na meste SNP. OK. A tým, že to bude vysielané po tom proteste, tak ľudia nezblúdia. A čo sa týka toho, ja som taká duša protestu chtivá a ja už som sa na tých uliciach niečo ustál. A ja si myslím, že úplne organickou nohou politickej práce je práca v parlamente, vo výboroch, v návrhoch, ale aj v teréne medzi ľuďmi. A toto niekedy mám pocit, že tu je trošku deficitné. Takže ja som prvý, ktorý sa dá nahovoriť, alebo je pripravený byť niekde, kde treba prísť a byť v outdoore, v tom vonkajšom prostredí. Takže som rád, že proste ideme sa domáhať svojich práv aj na uliciach, lebo to historicky, evolučne, tým, že sa ľudia domáhali svojich práv na uliciach, tak sme tam, kde sme. Keby sme sa nedomáhali, tak skáčeme zo stromu na strom. Čiže má to zmysel, treba to robiť a je nevyhnutné to robiť. Obzvlášť, keď bežné mechanizmy parlamentnej demokracie prestávajú fungovať alebo začínajú zlyhávať, niekto ich paralizuje. To znamená, parlament nefungujú, výbory nefungujú, ešte je tam tendencia to obmedziť. Takže treba byť v uliciach. Ja som za. Teraz som aktuálne politik, ale ja som srdcom aktivista, ja som aj tak vyrastol. A teraz, čo robíme aj s Nikitom, nám sa podarilo robiť už zo pár akcií, ale teraz sme mali až pre mňa prekvapivo úspešnú spomienku na rok 68, 21. august. A my sme to aj tak promovali alebo prezentovali, že to je vlastne spojenie občianskeho a politického sektora. Čiže Nikita je ako ten občiansky sektor, aj ako ten politický. A vlastne tú zmenu prináša veľká vlna. Zmenu dokáže priniesť veľká vlna a to je v našom prípade, že sa spoja aj. Viete, ak sa tu budeme deliť
deliť a kolikovať a ty taký a hen taký a neviem čo, nakoniec z toho nič nebude. Veľká vlna vzniká tam, kde je predpoklad. My slobodomyselní ľudia máme radi Nazare, to je taký point a to je také miesto v Portugalsku a tam sa dokáže more vytvoriť najväčšiu vlnu, ktorý surferi dokážu zjazdiť. A tá vlna vznikne preto, lebo sú predpoklady na tú vlnu. Je tam podmorský kaňon, je tam silný vietor. No proste, keď sú predpoklady, tak tá vlna je možná. A toto je v našom prípade, že kedy je predpoklad, že vytvoríte najväčšiu vlnu, z pohľadu nejakých ľudí alebo keď niečo pospájate a vytvoríte. Takže áno, skúšame to, robíme to, teraz štvrtok máme prvý protest, taký, že začíname. Potom PSK ďalší týždeň organizuje niečo. Dobre. Už sa niečo chystá ďalšie. Čiže čo je dôvodom? Záchrankový tender, podvody v prezidentskej kampani, podozrenia z tunelovania eurofondov cez PPAčku. Čo je hlavný dôvod? Viete, čo to máte takto tričko, nie? Že furt dačo. Alebo ináč to poviem. Tu môj kolega vraví, že ako vzniklo slovo zasadačka. Že to vzniklo zo slova, že zasedačo. Viete, že naozaj, že kvôli čomu, pomaly nie že na dennej báze, na hodinovej báze nám tí ľudia dávajú dôvody proste protestovať, ale my sme primárne šli kvôli tomu, že aj tak to bolo ohlásené, že čo je moc, to je veľa. My máme šéfa SIS-ky, človeka, ktorý je povolaním syn, a vlastne tento syn sa ukázal, že čo vzýva, čo mu je sympatické a tetuje si nejaké mafiánske postavy. No hovorím, keby to bolo, že lacný venezuelský seriál, tak si poviete, trapošina, kto to pozerá. Dobre, čiže autohavária Pavla Gašpara bola posledná kvapka pre vás, že ste si povedali, že idete protestovať. Áno. Lebo vy ste aj nahrali také video, kde ste sa rozohnili, poviem to tak, pred Slovenskou informačnou službou. Áno, je to pravdepodobne vážny problém, že šéf SIS má vytetovaného mafiána z krstného otca na ruke. Niečo to asi značí. Samozrejme môžeme dedukovať, lebo on sa môže obhajovať, že si to dal vytetovať pred 20 rokmi. Viete, ako mladík samozrejme mal právo si takéto niečo vytetovať. No, ale v súvislosti s týmto vy ste aj počas toho protestu mali takú ambíciu, že vytvoríte fotoinštaláciu. A tá mala informovať o tom, že koľko mafia napáchala zlá nielen na Slovensku, ale aj na celom svete. Od tohto ste asi upustili v tejto chvíli? Viete čo, dramaturgicky my to akurát teraz riešime, že s tým, že sa to updateovalo, že znova toho viac, medzi tým vzniklo to, že Robert Fico sa rozhodol rozprávať svoj príbeh o žabe v studni po celom svete, tak to je taký aktivačný moment, potom tu máme konsolidáciu, takže už to tak, ako by som povedal, že snažíme pochopiť širšie, objať širšie. Aj vlastne my ho máme ohlásený ten protest za Slovensko. A to je, viete, že protest výkričník za Slovensko. Že my sme teraz, že nie tak, že primárne proti niekomu, proti niečomu, však furt je proti komu. A teraz sme za Slovensko. A teraz naozaj, že viete, Slovensko, my tu už, a nehovoríme, že my sme boli protesty, že zaslušné Slovensko, protest nejakým prívlaskom. My sme už za Slovensko v jeho podstate. Viete, my tu už naozaj bojujeme o podstatu Slovenska. Tu už není, že Slovensko s prívlaskom demokratické, slušné, neviem. Ale to je Slovensko vo svojej podstate. Oni nám berú podstatu, oni berú tie základné kamene, ktoré sme položili. Položili sa od Štúrovcov, a prešlo to až 89. To, čo sa... Oni to všetko s tým hýbu, tak áno, teraz nastal čas zabojovať za Slovensko. Tak to nejako sa snažíme formátovať. Tieto rozhovory vznikajú aj vďaka vám, našim predplatiteľom. Ak sa vám páčia a chcete, aby sme ich mohli robiť aj naďalej, tak aktivujte si Interes Premium. Získate tak prístup k tisícom exkluzívnych článkov a získate aj iné benefity. Link nájdete v popise videa. Aby som sa vrátila ešte k tej autonehode Pavla Gašpara, lebo bola to téma, ktorej vy ste sa aj čiastočne venovali, tak preto to s vami chceme čiastočne aspoň rozviť. Ono to má pokračovanie ešte z minulého týždňa, pretože okrem toho, že slovenská verejnosť do dnešného dňa nevie, čo sa počas tej nehody stalo a Pavel Gašpar to nevysvetlil do dnešných dní. Tých podozrení sa zosypalo teda poriadne, lebo dokonca už aj Pražský finančný úrad začal konanie proti jeho spoločnosti, ktorú má pán Gašpar vlastniť, respektíve 90% má nejaký podiel, pretože nezverejňuje účtovné závierky. Na celú túto situáciu vrhá ešte väčší tieň tá nehoda luxusného auta, po ktorej zmizli ešte aj policajné statusy. Keď to zoberieme zo všeobecná, asi sa v tejto chvíli nemusím pýtať, či sú toto dôvody na odvolanie Pavla Gašpara alebo nie, ale aké kroky plánujete vy ako opozícia v tomto prípade podniknúť?
Viete čo, budeme to konzultovať, ale ja mám veľkú silnú predstavu definovanie silnej požiadavky. Viete, ja som v tomto doručiť ľuďom dosiahnutelný výsledok. My keď sme robili, a ja som ich vtedy lídroval viac menej tie CT protesty, to boli taká kauza ešte CTčko a my sme, požiadavka bola definovaná jasne, Paška odstúpiť a my sme ju dosiahli. Viete, že to je to, lebo keď vy chcete ľudí namotivovať aj na ďalšie, že príďte, tak vy musíte dať dosiahnuteľný cieľ, ten doručiť a potom ideme ďalej. A viete, že nemôžete chcieť svetový mier alebo pokoj v Tichomorí, lebo to nedokážete z námestia SNP ovplyvniť. Hej? Ale môžete chcieť niečo uchopiteľné, hej? A to viete prípadne doručiť. Čiže požiadavka typu, že aby odstúpil Gašpar by bola, že protizákonné ju nemať. Viete, že to by sme mali, my by sme mali byť súdení za to, že ju nechceme. Však po tom všetkom, čo aj vy ste tu povedali, však dobre, vyrajte, že 20-ke si má právo vytetovať každý. No 20-ke možno si má, keď si ten človek zrovna 20-ke toto potreboval vytetovať, tak ja neviem, kde vyrastal a v čom vyrastal, ale potom nemôže chcieť byť šéfom SIS. Veď kľudne nech si vytatuje pre mňa, za mňa aj neviem čo, ale nemôže chcieť byť šéfom SIS, lebo to nepasuje. A keď teda, že vtedy bol blbý a teraz už je akože múdry, ja neviem, ja nemám ani jedno tetovanie na sebe, ale že vraj sa to dá zbrúsiť. Ale viete, alebo že aký je odkaz, hej? Viete, my sme to vtedy hovorili, že viete, možno je to odkaz tým kajúcnikom, že lebo áno, zrovna tá postava z toho mafiánskeho filmu, tam tá slávna scéna je, že tomu kajúcnikovi mafie išiel dohovoriť a ubezpečil ho, že keď sa zasamovraždí vo vani, že si podreže žily, tak rodine nechajú majetok. A on to pochopil, vyfajčili dutník a proste on si podrezal žily. No tak asi to má, viete, že niekedy je obraz viac ako slova, no tak oni idú niekým jednať, on si takto prekríži ruky a ľudia to majú pochopiť, ale kde to sme? Veď ale my nie sme v mafiánskom filme, však my sme normálna krajina Európskej únie a on je šéf tajnej služby, rozumiete? Tu sa dozvedáme, že nejakú firmu Čechaj, ako môže mať bývalý vyšetrovateľ, policajt, firmu, takú firmu, viete, toto milujem, tieto príbehy, hoštaplérov neschopných, ktorí zrazu proste cez tatinka povytvárali firmy, všajaké firmy, nikto nevie, s čím to robí, ale sú tam nejaké peniaze. Nikto nič nevytvorili, nemáte kde ísť, nemá to výklad, nemá to dvere, nemá to produkt, nemá to nič, len to má peniaze a je to pripravené na kšefty. Viete, to už je naozaj, už zabudnime na to, koho tu chováme. My tu chováme 100 000 darebákov, ktorí sa živia tým len, že prekladajú z kopy na kopu, ale my už tú krajinu neuživíme. Tu už naozaj musia byť ľudia, ktorí niečo vytvoria, ktorí niečo doručia, ktorí majú nejaký projekt, ktorý produkt a majú výklad, niečo, čo ponúkajú a nie, že tu špekulantov. Čo vytvoril, keď už mal tú firmu, ten Gašpar? Čo doručoval taký Gašpar? Viete, že to je normálne akože, že mi to až zle počúvať, že ako sme to že skončil na šéfa SIS. Jasné, že musí ísť dole. Jasné, že musíme ho odvolať. Jasné, že to musíme požadovať. A ľudia by to mali požadovať. Som zvedavý, koľko ich príde. Polícia o nehode informovala na Facebooku. Pavla Gašpara, myslím, pridala aj výzvu pre svedkov. O niekoľko dní oba statusy zmizli. Čiže opäť ako keby zásah do komunikácie vyvolal opäť ďalšie podozrenia. Len viete, keď sa na to pozrieme naozaj, že zo širšia, šéf SIS je vždy politickým nominantom. Čiže je to problém nie len súčasnej vlády, ale aj predchádzajúcich vlád, lebo aj v rokoch 2023 sa objavili podozrenia, že SIS bola zneužívaná najmä na politické účely, na vytváranie správ o manipulácii vyšetrovaní proti Čurilovcom. Hovorilo sa o sabotovaní práce polície, mali sme aj kauzu Vladimíra Pčolínského, ten mal tiež nejaké prepojenie, alebo sa hovorilo o tom, že je blízky Borisovi Kollárovi. Čiže boli by ste možno za reformu nejakého vymenovacieho procesu šéfa SIS, lebo navrhuje ho vláda a vymenuje ho prezident. Tak či by sa nemal nejako zlepšiť celý tento proces? Viete, ono je to tak, že keď prvý kameň položíte zle, už to potom darmo opravujete, už to nikdy neopravíte. Niekedy je lepšie to zbúrať a niekedy je to lepšie a efektívnejšie. Takže ja to hovorím na PPAčku treba zbúrať obrazne aj doslovne a SISku tiež. Akože to už z toho nikdy poriadok nebude. Viete, to bolo zle postavené, to začal Lexa a skončilo to. Kde to skončilo? Skončilo to na chlapčekovi, ktorý si dal vytetovať mafiána na predlakte. Takže to treba naozaj obrazne doslovne zbúrať, postaviť na novo, teda tu spravodajská
spravodajská komunita, ja verím, že tam sú nejakí ľudia zo spravodajskej komunity. Preboha, však ono to má význam, tajné služby majú význam, obzvlášť v dnešnej dynamickej dobe, keď to poviem. A čo sme je to mimoriadne dôležitá funkcia v štáte, mimochodom najcitlivejšia. My sme zo SIS-ky spravili vydierackú agentúru, to je proste, že monitoruje a vydiera. Veď to teraz sa len dozvedáme, ten vydieral hento, ten vydieral tamto, ten proste to je obchodnícka agentúra s informáciami, so špekuláciami, že proste áno, tam prišli ľudia, ktorí to nepochopili. Tá stratégia je tam zlá. Ja som čítal Lila Koku, ktorý povedal, keď kupujeme, to bol kráľ akvizícií, keď kupujeme, vyhodnocujeme produkt, majetok a firemnú kultúru. A všetky tri ukazovatele sú dôležité. A keď to nemá firemnú kultúru, tak to nechceme, aj keby to malo majetok a produkt. A SIS-ka, prosím vás, že SIS-ka, aká je, z toho už poriadok nebude, lebo celé je to postavené na tom, že to je proste firemná kultúra je na tom, že predaj, kúp zobchoduj, zožen zobchoduj. Viete, že naozaj česť a sláva, honor proste spravodajskej komunite ľudí, ktorí naozaj robia spravodajskú prácu pre ochranu záujmu nášho štátu. Toto majú robiť. Oni nemajú robiť, že vydierackú agentúru preto, aby niekto mohol ísť vydierať. Dobre, ale poviete tak zjednodušene, hej, že by sa mala zbúrať SIS-ka. Kto by mal zatiaľ zobrať tú agendu ich na svoje plecia? No ten, kto preberá zodpovednosť, tak počúvajte, vláda, áno, nemôže byť šéf SIS-ky, ktorý je v kontrapunkte s danou vládou, tomu ja rozumiem, ale aj vláda by mohla mať toľko chochmecu a ja sa čudujem, jak mohol byť taký pčolinský šéf SIS-ky. Jak mohol byť teraz Gašpar a to tam bude Mojsejová na budúce, alebo Sisaskovská. Viete, že ja neviem už, že kam my dojdeme, hej, že čo to z toho máme urobiť. Hej, takže áno, ten, kto bude vládnuť, má mať šéfa SIS-ky, ale preboha, ja ho nemusím poznať, ja nemusím ani vedieť, kto to je. On nemusí byť pekný, on nemusí byť urastený, nemusí vedieť, môže byť man in the shadow, že človek hmle, taký by mal byť šéf SIS-ky, ale má rešpekt v komunite, rešpektujú ho tie agentúry inde, naokolo nás, proste áno, je to presne to, čo sa od SIS-ky očakáva, nie takáto šaškareň. A asi by nemal byť ani veľmi výstredným človekom, ale to už by sme teraz veľa filozofovali. Poďme otvoriť veľmi vážnu tému, ktorá, ja nechcem povedať, že je z vášho rezortu, ale minimálne z vášho tieňového rezortu podozrenia z tunelovania eurofondov a štátnych peňazí prostredníctvom PPA. Bolo vystavaných niekoľko hacient, ktoré vyzerá to tak, že slúžia na súkromné účely a nie na agroturistiku, ako bolo plánované. Pán Hlina, poďme sa veľmi v stručnosti pre pokročilý čas vrátiť k tomu podujatiu, ktoré ste organizovali minulý víkend ako strana, na čele konkrétne teda s vami. Bol to protestný beh k haciende z dotácií PPA v Sebechleboch, kde prišlo takmer 400 účastníkov. Podľa vašich informácií beh ste nazvali Zlodejská sedmička, išlo o 7-kilometrovú trať. Ako hodnotíte toto podujatie, či to splnilo účel, lebo opäť ide o nejakú asi netradičnú formu občianskeho protestu z vašej strany? Ja sa chcem poďakovať aj tu, ak môžem, že všetkým, ktorí prišli, naozaj klobúk dole, nás to príjemne prekvapilo. Vlastne to je taká, viete, že dedinka trošku bokom, jak sa hovorí, a že si ľudia tam našli cestu, tak fakt klobúk dole, ďakujem. A zdá sa, že tá téma rezonuje a to je dobre, že rezonuje, lebo to nebolo ani tak beh o Zlodejská, to bol beh to bola alebo aj chôdza o našu dôstojnosť, oni nám šliapu po našej dôstojnosti. Jak to môže niekoho napadnúť a jak to vôbec niekto dokáže realizovať, že oni boli tak drzí, tak bezhranične, bezškrupulózne, chrapunsky drzí, že si vystavali svoje bývanie, svoje kaštieliky za verejné zdroje európskych daňových poplatníkov a našich, lebo tam šli aj zdroje zo štátneho rozpočtu, kde nabrali tú drzosť. Neskutočnú drzosť. A takým referenčným bodom tej drzosti je ten Fafokan, že preto tam bolo treba ísť. Je to vlastne od toho sa môžeme odpichnúť a odkomunikovať. Čiže je Fafokan takým symbolom spranevery eurofondov pre vás? Úplne dokonale. Ono teraz ja hovorím aj trošičku taký vlastný pocit. Tá téma prideľovania spranevery eurofondov a kauzy týchto hacient sú veľmi neprehľadné pre bežných ľudí, divákov, že bežný človek sa naozaj v tom aj začína strácať. Tak skúsme aspoň spraviť, pán Hlina, pre našich divákov taký menší sumár, aby z toho naozaj niečo mali. Čiže Fafokan je názov súkromnej
jednej haciendy, alebo teda penziónu v obci Sebechlebí na juhu Slovenska. Majiteľ tejto haciendy získal peniaze z eurofondov cez pôdohospodársku platobnú agentúru vo výške 1,3 milióna eur. No a teda, čo je tam za problém? Lebo tam je ich viac. A dá sa tam prejsť len cez nejaké súkromné družstvo, ľudia ani nevedeli o tom, že takéto niečo je, nebolo to propagované, nedalo sa tam najprv ubytovať, potom už keď na to médiá upozornili, tak sa tam dalo. No a okrem toho PPA pridelila dotáciu Fafokanu na základe falošných dokumentov. A toto by ste nám už vy mohli priblížiť, že čo je tam za problém? Ono je to od začiatku do konca jeden veľký podvod. Viete, že tam nesedí možno čas, že o ktorej sa to stalo, hej, ale že preto je to benchmark, preto je to referenčný bod, prečo sa od toho treba na to natočiť kamery, svetla, nech to svieti a nech sa o tom rozpráva, nech si ľudia uvedomia. Lebo ja vám poviem, bolševíci a komunisti padli na tom, že proste si začali stavať proste svoje domy, vily, chaty, že proste z peňazí a ľudia sa už na to nevedeli pozerať, padol aj komunizmus. Hej. A teraz ja chcem povedať, že možno aj toto bude dôvod, že padne ficizmus alebo tento karpatský socializmus, lebo my sme normálne, to je režim, to je karpatský socializmus, je režim, že padne, keď si ľudia uvedomia, že čoho tí ľudia boli schopní, že si stavajú naozaj súkromné bývanie. Každý niekde býva, každý jeden niekde býva, každý sa nejako k tomu bývaniu dostal. Zarobil si, požičal si, hypotéka, zdedil, postavil, samopostavil, neviem čo. Je to byť trápenie. A potom je tu privilegovaná skupina ľudí z darebakov, zbojníkov, zlodejov, podvodníkov, ktorí si to postavili za verejné alebo európske zdroje. No dobré. A to je Fafokan. A pardon, len toto dopoviem. Fafokan to je. A tam nielen to, že mali byť niečím, nie sú tým, ale v tom procese, keď deklarovali, čo deklarovali, tak to bol podvod od začiatku. Oni si vymysleli, že nevysporiadaná parcela, vymysleli si človeka, ktorý vlastne akože s ním podpísali nájomnú zmluvu a ten človek neexistoval. Ešte mu vyrobili číslo účtu. Naozaj... Čiže človek, ktorý neexistuje, Fafokan odkúpil parcelu od človeka, ktorý neexistuje. Prenajal si na 15 rokov. Na 15 rokov, čiže podpísal zmluvu nejakú nájomnú. Človek, ktorý neexistuje, podpísal nájomnú zmluvu, že prenajíma ľuďom od Fafokanu ten pozemok na 15 rokov. A ešte tam bolo uvedené číslo účtu, ktoré neexistuje. No plus vraj firma Fafokan získala súhlas od Slovenského pozemkového fondu na to, aby mohli vystavať túto verejnoprospešnú stavbu. Lenže potom sa ukázalo, že Slovenský pozemkový fond ten súhlas nedal. Tak otázka na vás, ako si vysvetľujete, že Slovenský pozemkový fond do dnešného dňa, aspoň minimálne ja o tom neviem, možno, že vy áno, nedal trestné oznámenie na nejaký subjekt? Veľmi správna otázka, my sme sa už na to pýtali, veľmi správna otázka, lebo aj keby dal Slovenský pozemkový fond súhlas, tak by ho mohol dať len v prípade verejnoprospešnej stavby, čo Fafokan nie je. Hej? Ale on ho nedal. A sám Slovenský pozemkový fond to povedal. A tak ja sa pýtam ľudí z pozemkového fondu, a dali ste trestné oznámenie? Lebo ak niekto vo vašom mene koná, ak niekto vo vašom mene dáva nejaké stanoviska, podpisuje ich, pečiatkuje, to je podvod, to sú takí istí zlodeji ako vykradači autorády. To sú tí istí čorkári, ktorí okradajú ľudí v električkách. To je presne tá istá skupina ľudí. To sú presne tí špinaví zlodeji, ktorí, to je to isté, to, že to má oblek, to, že sa to usmieva, to, že sa to fotí do kamery, to nič neznamená. To je presne na tej istej úrovni človeka, ktorý vás okradne, keď ste v električke v tlačenici. Presne to sú oni. Presne toto je ten prípad, celý Fafokan. Tak ja sa pýtam Slovenského pozemkového fondu, kde je trestné oznámenie, no? No a myslím, že ani sa jasne v médiách nevymedzili voči tomu, že tak niekto dával pečiatku a podpisy tamto za nás. Slovenský pozemkový fond je ale inštitúcia, ktorá bola v minulosti niekoľkokrát prepletená s politickými kauzami, či už Smeru alebo SNS. Čiže ako si to vysvetľujete, že teraz SPF, poviem v skratke, takto koná kvôli nejakej politickej ochrane alebo tlaku z vrchu od politikov? Ako si to vysvetľujete? Lebo nie je to vôbec logické, že nepodali to trestné oznámenie. Viete, čo tam je tendencia to upratať? Prosím vás, viete, bolo konanie, na jednom príklade to poviem, to je Fafokan jeden benchmark a druhý benchmark je Verkat, to je vlastne penzión v Lehniciach, kde pani maminka ešte aj robí, ktorá dcerenkám vybavila ten penzión v Lehniciach, tak robí na PPAčke. Ale že čo sa robí? Že keď vrajte, že ututlávať. Viete, čo sa robí? Že výsledky tej kontroly
v tých Lehniciach. Ministerstvo spochybnilo, že či tá kontrolná komisia, ktorá robila tú kontrolu, že či robila podľa dobrej metodiky. To napísali policajtom. Rozumiete, že ako môže nadriadený orgán spochybniť samých seba, že vlastne to nerobí. Že tam je tendencia, naozaj potom PPAčka poslala ako keby, že druhú kontrolu a tá už zistila iné porušenia. Čiže áno, jednoznačne príkaznel jasne, ututlať, to presne robia. No dobré, ale teda minister pôdohospodárstva Richard Takáč vám odkazuje, alebo teda vždy hovorí, že nemáte žiadne dôkazy, že toto bola spranevera eurofondov a že tie kontroly PPA vždy dopadli nejakým spôsobom dobre. Ja len jedným dychom dodám, že PPA tie kontroly zverejňuje, ale iba závery. Čiže my nevieme poriadne, kto tam šiel, ako postupoval a tak ďalej, ako celý ten proces kontroly prebehol. Viete, oni nás nechcú, my sme dávali už, myslím, že 25 krát návrh na mimoriadny výbor pre poľnohospodárstvo a životné prostredie, ale neviem, že v tejto veci 25 krát v otázke prieskumu v PPAčke, ale niekoľkokrát už aj kvôli prieskumu v PPAčke. Aj včera, veď sme to akurát dávali ako video, dokonca v plene som predkladal ten návrh, že nech je ten prieskum. Poslanecký prieskum do PPA. Do PPA, áno, že nech poslanci preboha, však ale to sú verejné zdroje, však ale to je úloha parlamentu, to je v ústave, od toho to platíme, že my máme ako poslanci právo, ale nám to neumožňujú, nás tam nechcú pustiť. Vedia, prečo nás tam nechcú pustiť. Vedia, že prečo nie je dobré, keď sa bude hovoriť že o tom, že čo vlastne bolo. To, čo teraz vieme určiť tie veci, ale veľa z toho ešte nevieme a oni len čakajú, kedy uplynú tie magické doby udržateľnosti, kedy úplne tá magická doba premlčania. Toto všetko oni potrebujú vydržať ticho a potom už nech sa robí, čo sa robí. No, ale my to nesmieme dovoliť, my musíme o tom hovoriť. Minister pôdohospodárstva ale argumentuje, že aj keby vznikol takýto poslanecký prieskum, čo mimochodom, ja len fakticky doplním, poslanecký prieskum nie je prieskum opozície. Tam sú aj kandidáti, aj koalície, aj opozície. Ale on tvrdí, že by sa tým nič nevyriešilo celým týmto prieskumom a že aj tak, keby sa nič nezistilo, tak vy nebudete ako keby výsledky tohto poslaneckého prieskumu brať na vedomie. No tak to zavrime. Tak poďte čo... Zavrime, ideme konsolidovať, zružme Savku, zružme parlament, ušetríme niečo. Tak na čo sme tam? Aké máte očakávania odo mňa ako od poslanca? Čo mám tam robiť? Mám sa tam pozerať na toho Gašpara a Rašiho, usmievať sa na nich, pýtam kávu v tom bufete, alebo chcete odo mňa prinášať nejaké návrhy, prinášať nejakú víziu, prinášať nejakú stratégiu, robiť si kontrolnú činnosť, tak hovorím, keď sme to kvôli tomu zriadili, tak to robme. Ja nechápem, čo ten splieta, ten Takáč. Viete, že od toho sme tam, aby sme na to áno, prijímali aj politické riešenia, lebo to, čo sa preukáže. Tam sú ľudia, ktorí nie, že by sa mali potichu zbaliť a odísť. Tam sú ľudia, ktorí by mali v pútach by mali odísť odtiaľto. V pútach ich z PPAčky odvedú. Normálne tam prídu 4 Antony, veľké dodávky, lebo tam to bude málo, aby tam všetci vošli. Normálne ich takto vyvlečú, budú mať ruky, lebo áno, ale ja nemám krv v očiach, alebo že by som chcel teda... Len viete čo, ak chcete do ľudí vniesť pocit, že tu ešte platí právo, že tu ešte ako tak fungujeme, tak to musia vidieť. Že nedá sa do nekonečna robiť to, čo tam robia. Verejnosť musí byť o tomto informovaná, však sú to aj naše peniaze. Čo je ale zaujímavé, hovoril o tom aj riaditeľ NKÚ nedávno v parlamente. V PPA je podľa úradu vysoké riziko tolerancie korupcie, neexistencia pravidiel na zabránenie vzniku korupčných schém a tak ďalej. V takomto prípade v každom právnom štáte by mala vláda okamžite konať. Ak MBÚ varuje a vláda nekoná, tak to môže byť vyložené ako zanedbanie povinností verejného činiteľa, zneužitie právomoci verejného činiteľa alebo nadržovanie. V tomto neuvažujete nejaké trestné oznámenie napríklad voči ministrovi? Lebo on nekoná. Vyzerá to tak, že napriek tomu, že MBÚ ho vyzýva na niečo, tak nič sa nedeje. Aspoň minimálne o tom nie sme informovaní. Viete čo, ja už som jedno trestné dával kvôli lesom, nevylúčujeme, že dáme len... Ale nechcem tým povedať, že to nemá zmysel, alebo aké sú očakávania. Viete, ono by mali byť, tí, čo sú za to platení, by mali robiť svoju prácu. Viete, z tej PPAčky vyhodili kontrolára za to, že kontroloval. A podľa mňa tu vyhadzujú policajtov za to, že vyšetrovali. Tak ja len chcem veriť, že sa ľudia
nebudú hanbiť, alebo že sa budú aspoň hanbiť, že proste nerobíme to, čo máme, za čo sme platení. Takže, viete, my môžeme na niečo upozorniť, ale veď tu je polícia, prokuratúra, súdy, oni majú konať ex off, oni majú konať pri dopočutí sa toho. Viete, oni to majú, lenže nekonajú. Jasné, že nekonajú. Oni práve naopak celú PPAčku topí poriadková polícia v Ružinove. Rozumiete, že celý to podanie, ktoré už bolo podané, mimochodom, ako vravíte, dobre, že marenie právomoci verejného činiteľa bolo podané, dokonca z úradu na ochranu oznamovateľov trestnej činnosti bolo. Čiže viete, úrad na ochranu dával podnet. Áno, dával podnet. A viete, kto to spracováva? Nejaký podpraporčík na poriadkovej polícii tu v Ružinove. Viete, kto rieši mňa a pani Holečkovú? Odbor závažnej kriminality organizovanej zločineckej skupiny, starší vyšetrovateľ, podplukovník. Za ohováranie potenciálne. Rozumiete, že tak tohto si urobte obraz, že čo sme vlastne urobili. Dobre. Tu majú poriadková komisia, má riešiť, či niekto zle zaparkoval, či niekto postriekal stenu, že Fico je blbec a kto to zmaže. A nie, že oni... Áno, jasné, že im to dali, on si s tým nevie poradiť, no tak čo mám napísať? Toto napíš. Dobre, napísal, už je to akože vybavené. No. Každopádne prípadom Fafokán sa zaoberá už aj Európska únia, OLAF, Európsky úrad pre boj proti podvodom a taktiež aj europoslanec Tomáš Zdechovský potvrdil, že podnety boli postupené aj Európskej prokuratúre. Čo v stručnosti od toho očakávate? No, viete, nepomôžeš si doma, pomôžu ti zvonku. No tak ja neviem, že tu sa pohoršujú, že ako keby, že čo ich je potom? No je ich potom, však to sú ich peniaze. Viete, čiže ja fascinuje tá drzosť a tá primitívnosť tých ľudí, že a pomaly, že čo si to dovoluje sa nás tu pýtať. No dovolujú, lebo dávajú peniaze. No tak neberte peniaze, nestavaj si kaštieliky, vily a potom budeš mať svätý pokoj. Postav si vilu za svoje a nik sa ťa nebude na nič pýtať. Ale ak ty vagabund zlodejský chceš bývať za peniaze európskych daňových poplatníkov, tak sa neporšuj nad tým, že tu niekto príde a bude sa na to pýtať. A bodaj by sa pýtali, bodaj by sem prišli. Nech sa pýtajú po anglicky, po nemecky, po taliansky. Všetci tí ľudia sa majú právo pýtať tých vagabundov zlodejských, všelijakých fafokanoch, čo si to dovolujete. A keď to neviete vyriešiť tu, tak vás poženieme tam pre iné orgány, lebo to treba s nimi urobiť. Presne tak, exemplárne to treba vyriešiť. Lebo oni pôjdu ďalej, im to nestačí. Toto, keď im prejde, bude to zelená, ideme ďalej. Nie, my ich musíme zastaviť. Naozaj, toto je exemplárny prípad toho obrovského zneužitia a tí ľudia musia byť riadne a exemplárne potrestaní, aby sa vyslal signál do spoločnosti. Pozor, vážený, toto ušlo. Áno, ospravedlňujeme sa, ušlo. Títo už boli potrestaní a už sa to nestane. MBU upozorňovala na podozrenia, myslím, už v rokoch 2015 až 2018. Je otázne, čo vtedy robili OČTK. Vieme, že v tých už neskorších rokoch bol policajným prezidentom Tibor Gašpar. On tvrdí, že sa to riešilo, ale teda konkrétne tie obvinenia padli až, myslím, že v 2021. Tak, poďme už na konsolidáciu, aby sme to všetko postihali. Iba v stručnosti by som chcela vedieť vašu reakciu, lebo nie je to našou dnešnou témou, ale je to aktuálna vec. Konsolidačné opatrenia pôjdu do parlamentu ako jeden balík v skrátenom legislatívnom konaní. Povedal to aj potvrdil to Tibor Gašpar. Zároveň uviedol, že nebolo možné to predložiť tak, aby prebehol riadny legislatívny proces, lebo by tak museli urobiť už na jar. No, ale tak už na jar sme vedeli, že bude potreba konsolidovať. V stručnosti oboznámili ste sa s opatreniami. Čo na ne hovoríte? No je to samozrejme, že najdlhšie. Takto, ak niekto čakal, že bude konsolidácia, nebude bolieť, no tak nepochopil význam slova konsolidácia. Konsolidácia je pomlčka, bude to bolieť. Hej. Čiže áno, jasné, že to bude bolieť. Otázka je, že spôsob liečby, či je vybraný správne. Hej. Či teraz tento spôsob je vybraný správne. No a bol podľa vás? Viete čo, takto, ja nebudem taký príkry, že všetko je zlé. Jasné, keď chcete konsolidovať, tak niekde musíte ubrať. Samozrejme, niektoré z tých opatrení dávajú logiku. Hej, dávajú logiku, len otázka stojí aj na mieste, že prečo sme sa dostali až tam, hej, prečo takýmto spôsobom. A viete, najlepšie sa vyháňa deficit rastom. Hej, to normálne to, ak vytesníte zlý plyn, vytesníte dobrým plynom. Hej, že ak máte vysoký deficit, no tak zvýšite raz a to proste len...
rezignovali sme na prorastové a my nemáme ekonomiku. Rozumiete, že my máme, tu nás sa Trubirohovia ako Blaha a Kaliňák postavia pred Volkswagen a idú vyhrážať Volkswagenu, že idú ich, ja neviem čo, arbitrovať, že za to, že nejakého pometeného chlapika, ktorý stiahol vlajku, že idú sa s ním naťahovať. Viete, čo robí Volkswagen? Volkswagen platí dane. A ja sa pýtam, koľko zaplatil taký mladý Gašpar dane? Koľko zaplatil Kaliňák dane? Koľko zaplatili tí ľudia? Koľko tí ľudia zaplatili daní pre Boha? Poďme sa už o tom rozprávať. Poďme sa rozprávať o tom, kto tvorí štát. Štát tvoria... Vôbec, aby ste mohli vytvoriť štát, musíte mať niekoho, kto vám ho pomôže vytvoriť. Hej? A pomôže ho vytvoriť na tom, že sú tam nejaké príjmy toho štátu. A na to sme tu my rezignovali. Prosím vás, tu máme hoštaplerov, podvodníkov, darebákov, ktorí sa tu tvária, nevytvorili nejakú hodnotu, a toto nevytvára predpoklad pre ľudí, ktorí dokážu priniesť hodnotu, že zostaňte tu, bude to tu OK, všetko funguje, zdravotníctvo funguje, právo funguje, domôžete sa práva, nemáte tu nejaké polomafiánske štruktúry, neovládajú súdnictvo a neviem čo. Že proste toto, kto sem príde, prosím vás, viete, koľko vy máte možností ísť investovať? Máte voľné peniaze, chcete investovať? Prosím vás, máte krajiny jak sklo. Dajú vám červený koberec, privítajú vám, dajú vám do ruky, čo len chcete, povedzte, kde môžeme. Kto príde sem? Rozumiete, že kto bude tvoriť tú ekonomiku? Kto to bude? Tam absolútne absentuje akékoľvek opatrenie typu, že dobre, tak toto opatrenie pomôže zvýšiť dynamiku ekonomiky, dostaneme sa do rastu a tým pádom trošku vytiesníme ten deficit. Dobre, k tej súčasnej 19% a 25% pribudne ešte 30% sadzba a 35% sadzba. Ústavní činitelia a poslanci majú ešte o 10 percentných bodov vyššiu sadzbu. Štát chce takto získať 206 miliónov eur na budúci rok. Čiže lepšie zarábajúci ľudia sú už aj tak výrazne zdanení oproti ostatným krajinám. Čiže z tej prízmy pravicovej politiky sú teraz ako keby trestaní tí úspešnejší. Viete, krajina, kde nevyhrávajú najlepší a kde ich trestajú, nedopadne dobre. No, proste to je tak. Tu nevyhrávajú. Čiže môžu byť zdemotivovaní títo ľudia podľa vás? Jasné, nie, že budú zdemotivovaní. Lebo naozaj tu sa nerozprávame o milionároch, najbohatších ľuďoch. My sa rozprávame o špecialistoch, napríklad v IT, ktorí možno budú musieť odísť, o lekároch, právnikoch, architektoch, podnikateľoch s nejakým vyšším ziskom a tak ďalej. No, vy ste to už aj načetli, že podľa SAS konsolidácia ničí celý ten ekonomický rast na Slovensku, ale z výdavkovej časti sa veľmi neskresalo. Vy ste už predtým spomínali, že by ste výrazným spôsobom obmedzili 13. dôchodky. Tie sú zmrazené na nasledujúce roky a taktiež by ste požadovali adresnú energopomoc áno, pre úzkú skupinu, aj nejaké, ja neviem koľko, 4-5%, lenže ako by ste to chceli dosiahnuť, ak by ste boli teraz pri vláde? Teraz ktoré myslíte? Tú adresnosť, lebo tá je tiež mimoriadne náročná. No, jedno aj druhé bude bolieť, ale viete, že pokiaľ chcete mať politikov, ktorí vám rozprávajú, čo chcú iba počuť, tak tam ja už neprídem, už som dosť starý na to, aby som sa v tomto menil. Čiže treba ľuďom hovoriť pravdu. Pravda je, že na veľa vecí nemáme. Keďže nemáme, no tak si treba povedať, akože čo s tým. Viete, 13. dôchodok, nedaj Bože, aby si niekto nemyslel, však aj moja mama má nízky dôchodok, my jej pomáhame, ale moja mama vychovala viete, najlepší dôchodok je dobre vychované dieťa. Ináč to by som odporúčil všetkým, ak sa bojíte, že čo bude na dôchodku. Dobre si vychovajte deti. A nie každý má to šťastie, že má deti. To chcem jedným dýchom povedať. Tí, čo nemajú, tak potom sú funkcie štátu, ktoré majú. Ale primárne sa spoliehajte na to, proste dobre si vychovajte deti a nedostanete sami a neopustení. Čiže nedaj Bože, že závidím niekomu ten 13. dôchodok, ale máme tú ekonomiku, máme teraz, že si to môžeme dovoliť, alebo je to len, že si nakúpite hlasy. Viete, že to je to perfidné, jak sa bijú do hrude hlasáci. To je náša vlajková loď, no by som sa hanbil, že toto je iba jediná vaša vlajková loď, že nič viac ste nedokázali vyprodukovať, iba 13. dôchodok. A toto je, že to je vlastne kúpenie si voliča.
tak preto to robili. On nezáleží na tých dôchodcov, on záleží na tom, aby ich niekto zvolil. Treba ľuďom korektne povedať, že nemáme na to, treba to zadresniť, ale to zadresnenie bude na úrovni možno 85-90%. No dobre, ale máme zastarané systémy, vieme, v akom stave je informatizácia na Slovensku, štát nevie presne, kto čo vlastní, príjmy vie finančná správa, aj tie nie všetky, lebo nemáme prepojené registre, chýba nám centrálny register, čiže asi to nebude také jednoduché, aj keby ste chceli zaviesť adresnú pomoc. Viete čo, dôchodky budú jednoduché, však dôchodky vedia, aké kto má. A čo sa týka energopomoci, viete, to už bude zložitejšie. Viete, čo by som vyskúšal? Ešte teda, že dobre, nájdeme filtre cez toto odfiltrovať, že prečo teda vy už nie. A ešte by bolo treba požiadať o ňu. Viete, to je taká mentálna brzda, že ešte by si mal o ňu požiadať. Lebo keď už si na tom tak, že ju potrebuješ, no tak sadneš a vypíšeš, že potrebuješ. A ja vám poviem, že tu sú schopní, počúvajte, bude na Gečkovom Mercedesi sa prevážať, usmievať sa na vás z najdrahšej reštaurácie v Bratislave a bude mať vypísanú tú žiadosť. Tak to potom môžeme s tým mávať. Pozrite sa, komu platíte energopomoc. Nie, viete čo, prečo my tu po tých miliardách do ITčka, prosím vás, majme trošku vyššie ambície o sebe. Bez problémov vieme zadefinovať, kto energopomoc potrebuje a kto energopomoc nepomôže. Keď tam bude malá promile chyba, nevadí, nikto kvôli tomu neumre ani nezamrzne, hej, môžeme to potom riešiť. Ale hlavne to musíme urobiť proces. My sme dali už do energopomoci 4 miliardy, veď to je šialené. To sú mŕtve peniaze. Veď peniaze, na to, aby vyrábali peniaze, musia ísť do investícií. Keď investujete, v budúcnosti možno dostanete, keď dobre investujete. Keď to vylejete do kanála, tak ste to vyliali do kanála. Z toho nikdy už nič nebude. No a 400 miliónov, či koľko chcú teraz a skade. Viete, že tu teraz mi niekto hovoril, že proste nakoniec prídu a bude to z eurofondov. Čiže viete, že či sa nebrzdia tie procesy, že peniaze, ktoré nám Európska únia dávala na to, aby sme my si vytvárali nejaké investičné predpoklady budúcich príjmov, naschvál nezvládame, aby sme potom mohli s prosíkom tam, prepáčte, viete čo, nevieme to sprocesovať, dajte nám to aspoň, nalejeme to do tých Gagorov energofiriem. Čo núti energofirmu byť racionálna? Čo núti dodávateľa energie byť racionálny? Fico nám dá miliarda sem. Teraz každý rok nám dali miliardu, teraz dajú iba pol, ale aj to je dobre. Na čo by som ja nakupoval na spotoch? Na čo by som sa ja trápil? Na čo by som zefektívňoval, keď proste všetko nám dolejú z týchto? Niekde to vyhrabú, niekde to dostanú. Nemáme na to. Nemáme. A keď už niekto chce dostať tú energopomoc, tak nech vypíše papier, že žiadam si o preplatenie. Tento som zvedavý, kto bude podpisovať. Chcela som len taký náčrt toho, ako vnímate celú tú konsolidáciu, ale teda poviem svoj vlastný pocit z toho, že predsa len nepadla tam až taká výrazná kritika ako od vašich stranických kolegov na konkrétne túto konsolidáciu, lebo teda ste povedali, že tak či onak by to bolo kruté. Viete, my sa môžeme, akože konsolidácia znamená preklad, bude to bolieť, akože musíte dať, teda, že ktoré opatrenia ste si vybrali. Ja som povedal, že si vybrali zlé opatrenia, hej, ale zase tam nebolo milión možností, z ktorých si môžete vybrať. Zase, viete, nie je toľko, hej, že buď znižíte výdaje, alebo zvýšite dane, no, že nie je tam toho veľa. Veľkým tajomstvom zostáva tá miliarda, ktorá sa má ušetriť na štáte. V týchto nebude to miliarda, lebo to neušetria. Čiže to je teraz na papieri, to vyzerá, ale v praxi to bude úplne niekde inde. Posledné 3 minútky. Musím sa vás pýtať aj nejakú stranickú otázku. Už keď vás tu mám, váš stranický šéf Branislav Gröling sa jednoznačne vymedzil voči Richardovi Sulíkovi. Vraj už nebude teda na kandidátke, kým je Branislav Gröling predsedom strany. Tých dôvodov je tam viacero, od jeho euroskeptického postoja až po vymedzenie alebo nevymedzenie sa voči vyjadreniam jeho syna Fikyho Sulíka. Ste spokojní s rozhodnutím Branislava Grölinga? Vy osobne? Nekomentujem. Vaši voliči možno sú zvedaví na to, že ako to vy vnímate, predsa len je to vaša vnútrostranícka záležitosť. Nie, viete čo, považoval by som to za v tejto chvíli ako trošku mimo misu, alebo niečo dobré. A zase si asi nepomôžem. Chcete byť diplomatický v tejto chvíli? Nie, ja som na návšteve, viete, už som tak dlho na návšteve, však už som sa akože celkom, ale mne to príde nenáležité, že toto je vec stranická, je to stranická vec, ktorú si straníci medzi sebou vydiskutujú a prečo by som ja, ktorý som tam prišiel, v určitej chvíli som tam stále ešte ako keby na návšteve, prečo by som ja mal posúvať a povedať, tu si dajte skriňu a
tu si dajte posteľ. Tak čo sa necítite integrálnou súčasťou Sasky? Ja sa cítim integrálnou súčasťou klubu, poslaneckého klubu SAS. Ja nie som členom strany SAS. Úprimne poviem, že po štvoročnej anabáze mojej stranickej v KDH mám z tej stranickej politiky, bolo to kruté pre mňa, ľudsky kruté, poviem otvorene. Takže beriem si taký trošku, že time out z tej stranickej politiky a užívam si to. Naozaj držím našim kolegom v klube a teda v strane, nech nájdu dobré riešenie, nech všetko funguje ako má, lebo Slovensko pravicovú stranu potrebuje. Keď sa tak na to pozrieme, tak opozícia už začína naozaj už pracovať tak, ako keby sme sa už blížili k tej predvolebnej kampanii. Dokonca líder najsilnejšej opozičnej strany a aktuálne najpopulárnejšej podľa prieskumov PS Michal Šimečka vyzval potenciálnych koaličných partnerov k ušej spolupráci, vyzval SAS, KDH, demokratov na založenie spoločnej platformy. Čo hovoríte na tento nápad? Dobre, ja som za. Ako, viete, treba sa nám oťukávať, treba sa nám ovoňať, treba sa zistiť, viete, ľuďom musíte im nechať v tej hmle vidieť, že čo to bude, kto to bude. Viete, ľudia majú na to právo. Keď chcete, aby sme vás volili, ukážte, kto ste, čo ste, kto bude tam. Ja som sa tým netajil a koniec koncom som aj lídrom pre poľnohospodárstvo v Saske. Mám ambíciu byť lídrom v opozícii pre poľnohospodárstvo. Že proste, že podľa mňa ľudia majú právo, tak ako keby, že z tej hmly sa im vynárať niečo, že teda, že aha, keď to takto sa zvolí, tak potom takto nejak to bude. Tí ľudia korektne budú komunikovať, nejaké predstavy, budú si vytvárať nejaké personálne zázemie. Viete, vy nemôžete vlietnúť do niekde a spýtať sa, kde je záchod. No, tak možno to sa môžete spýtať, ale môžete sa spýtať, že kde mám odbor stratégie. Viete, čiže naozaj toto už nemôžeme my robiť. My môžeme robiť fatálne detské chyby. Že nás ako opozíciu teraz čakajú dve kľúčové úlohy. Vyhrať, to sa podľa mňa bude dať, pomôže nám aj tá ekonomická situácia, lebo Fico prvýkrát nevládne v konjunktúre, ale v recesii, že už to dobehne. Čiže trúfate si, že opozícia vyhrá budúce parlamentné voľby? Áno, to sa dá. Dá sa to, dokonca sa to dá, keď neurobíme nejaké fatálne chyby. Ale pozor, nastupuje druhá úloha. Udržať. A to bude challenge, to bude veľká výzva pre nás. No a mohla by takáto platforma fungovať ako nejaká skúška potenciálnej koalície? Lebo vy sa, viete, u nás na Orave sa urobí pri robote poznáš chlapa. Teraz nech sa to bude gender nevyvážené, ale tak sa to hovorí, že choď s ním do roboty, a uvidíš, čo je zač. Viete, že naozaj, že v tom kontakte, v tej stresovej situácii, v tomto vlastne sa ako oťuká ten človek a vykrešú sa tieto. Čiže áno, má to zmysel teraz, aby sme sa potom neprekvapovali navzájom, že to je kto. Číňania hovoria, neobchoduj s tým, kto zbohatol včera, a ja hovorím ani s tým, kto sa stal slávny včera. Lebo to je nebezpečné. Keď máte nevyzretú osobnosť, nevyzretého človeka, ktorý vlastne teraz nejakým pocitom, že si sa stal poslancom, zrazu vzlietne, viete, alebo ak balón, alebo že sa stal ministrom, tiež vzlietne. Toto všetko už by sme mali mať dávno za sebou, vyzretné osobnosti a vedomí si zodpovednosti, lebo my budeme mať veľký problém. My keď to dáme, a dáme to, my budeme mať veľký problém s ekonomikou. Tu budeme musieť ľuďom hovoriť pravdu. Fico, ak neuteče do Dubaja, bude jak besný pes za plotom, bude proste robiť cirkus a my musíme držať jak skala. Jeden druhého sa budeme musieť držať jak skala, aby sme to udržali, aby sme to zvládli ľuďom povedať pravdu. Lebo pamäť voliča je taká, že ste na vine, ale nebude to tam, že ste na vine. Áno, to budú dôsledky toho zanedbávania, sa naplno prejavia možno pri našej vláde. Ale tam bude potrebná tá veľkosť a charakter tých ľudí, vyzretosť tých ľudí, že povieme, OK, jasné, vedeli sme, do čoho ideme, držíme líniu, držíme proste toto, sme zodpovední. Pán Hlína, dali ste mi na tento rozhovor približne 30 minút, nahrávame hodinu. Dúfam, že mi to odpustíte, ale teda mala som na vás viacero okruhov, tak dúfam, že sme to všetko postihali tak, ako sme mali. Ďakujem veľmi pekne za váš čas a za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem špeciálne vám, lebo naozaj už zo skúsenosti poviem, že jedna z určite najlepšie pripravených moderátoriek diskusí ste na Slovensku vy. Ďakujem veľmi pekne.